Tá tvoja drzá odvaha sa za tie roky vôbec nezmenila. Snažím sa ťa iba upokojiť, pani Aitul. Pred rokmi som ti predsa povedal, že ani Idžlal, ani bratrancovi, ktorého mám rád ako vlastného brata, neublížim. Koho chceš oklamať? Videla som, ako si sa celý čas na Idžlal pozeral. Ak sa už nebojíš Boha, boj sa Jíta. Dnes sa tu vyspí. A zajtra odtiaľ to zmizni. A viac sa tu neukazuj. Zbytočne sa ma bojíš. Pod mostom už pretieklo veľa vody. Idžlal je pre mňa... Idžlal bola aj vtedy pre teba sen. Aj teraz je tomu, tak rozumieš? To ty si urobila z Idžlal môj sen, teta. Zaumienila si, že ju vydáš za Jíta a mne si nedovolila vyjadriť sa. Po tej nehode som ti veľakrát chcel položiť jednu otázku. Si šťastná? Mňa si odpísala. Dcéru si vydala za muža, ktorý ju nemá rád. Si šťastná? Nech tu nie si hosťom dlho. To je jediné, čo ti poviem. Večer bol veľmi pekný. Nechcem, aby sa skončil. Veľmi mi chýbaš, Jít. Idžlal, musím ešte pracovať. Aj ty si unavená, tak si choď ľahnúť. Nie som unavená. Nie som unavená, Jít. Počuješ ma? Stačilo! Jít, stačilo! Ja som tvoja manželka! Bože môj, čo sa deje? Som tvoja manželka, Jít, tak prečo ma odmietaš? Hovorím, že mi veľmi chýbaš. Čomu nerozumieš? Veľmi mi chýbaš, tak prečo ma trápiš? Nekrič! Budem kričať! Nech to všetci počujú! Budem vrieskať, aby to všetci počuli! To, ako predo mnou môj manžel uteká! Stačilo, Idžlal, dosť! A ja hovorím dosť! Mojej túžbe a mojej bolesti! Už stačilo! Stále len predo mnou utekáš! Povedz mi, dotkol si sa ma vôbec odvtedy, ako som sa prebrala? Nespíš so mnou! Nezobudzaš sa so mnou, Jít! Bože, to sú veci. Mám sa smiať či plakať? Ona normálne žobrá, aby s ňou robil tie veci. Čo to rozpráva, želmás? Bože, prestaň s tým pre Boha. Herečka, ako keby sa ti to nepáčilo. Prečo sa ma nedotýkáš, ha? Odpovedz mi, prečo sa ma nedotýkáš? Od dňa, čo som sa zobudila, čakám, že s tebou budem v noci sama. A čo robíš ty? Ty predo mnou každú noc utekáš. Nevyhováraj sa na moje zdravie, Jít. Myslíš, že som hlúpa? Ty ma už nechceš. Vidíš, hovorila som to. Jej z toho preskočilo. Prestaň, Nazan, prestaň. Poď sem. Tebe sa už nepáčim? Som taká škaredá. Som škaredšia ako predtým. Ty si na mňa už nepamätáš. Zabudol si na mňa, zabudol si, keď som bola v kóme, Jít. Prečo nič nehovoríš, Jít? Prečo si ticho? Prečo? Tak povedz niečo. Odpovedz mi konečne, prečo sa ma nechceš dotknúť, Jít? Bože. Bože. Pomôž nám trom. Pomôž nám, prosím ťa. Moja mama hovorievala, že ak sa veľa smeješ, budeš veľa plakať. Dnes večer sa asi najviac smiala Idžlal. To sa mi nepáči. Je to, ako keby sme sa mali báť smiať. Výborne, Nur. Nedala si sa nachytať. Chceli ste ma nachytať? Len som chcel zistiť, aký vzťah máš ku klebetám.
Ale skúškou si prešla. Podľa mňa bol toto váš najhorší žart. Budem hádať. Bol horší ako to, že turecké dievča je egocentrické. Poviem vám tajomstvo, pán Firat. Tureckým dievčatám sa nepáčia muži, ktorí sa zaujímajú o Európanky. Dobrú noc. Nur, ako dlho si už tu? Pár mesiacov. Odvtedy, čo sa Ijlal zobudila? Áno, dá sa povedať. Veľa sa hádajú. Práve ste neprešli vlastnou skúškou. To vy ste ten, kto má rád klebety. Ešte raz dobrú noc. Prečo ma nechceš? Pozri sa. Ubližuješ sama sebe, Ijlal. Ty mi ubližuješ. Každú noc. Keď ma nechceš, keď sa ma nedotýkaš. Keď predo mnou utekáš, mi ubližuješ. Všetko, čo robím preto, aby som ti neublížil. Pre tvoje zdravie. A teraz spí. Porozprávame sa, keď na to bude čas. Ako je Ijlal? Veď si to počula. Mrzí ma to. Jediné, čo môžem, je, že prosím Boha, aby nám trom pomohol. Porozprávam sa s jej doktorom. Táto hra na manželstvo nesmie pokračovať. Nie, Jít. Ešte je skoro. Túto hru hrám preto, aby bola Ijlal šťastná. Ale ona šťastná nie je a ani hlúpa. Vidí a cíti to. Ktorá žena necíti, že nie je milovaná? Nie je so mnou šťastná, je nešťastná. Cíti sa veľmi zle. Kiež by som mohla urobiť niečo, čo by ti pomohlo. Čo viac chceš urobiť? Len sa pozri, čo všetko si musíš kvôli mne vytrpieť. Láska. Teraz je dôležité iba jej zdravie. Ak sa unáhlime a potom všetkom, čo sme si vytrpeli, ublížime Ijlal, potom nebudeme nikdy šťastní. Vyriešim to. Neviem, čo urobím, ale niečo urobiť musím, tak toto nejde. Pretože takto trpí oveľa viac. O čom si to chcela hovoriť? Bol to zábavný večer, tak som chcela... Niečo mi chceš povedať? Vieš, myslela som... Počkaj ma tam. Aha. Firat. Videl ma, ide sem. Tvoj bratranec je zvedavý. Radšej idem dnu. Zajtra sa porozprávame. Počkaj, nikam nechoď. Niečo si vymyslím. Nemusíš. Uvidíme sa zajtra. Ani ty nemôžeš spať? Tak nejako. Bol som sa prejsť. Veľmi mi to tu chýbalo. Toto je aj tvoj dom. Ostaň tak dlho, ako budeš chcieť. Žiadny problém. Netráp sa. Porozmýšľam o tom. Ďakujem. Dobre, neboj sa. Budeš mať z toho pekné peniaze. Ak už nejakú máš, vyhoď ju a dosaď tam Nur. No tak dôveruj mi. Zajtra ju uvidíš na vlastné oči. Dobre, moja. Dobre, zajtra si zavoláme. Pa.
Práve som s ňou volala. Zajtra ťa bude čakať. Dúfam, že si vybavila voľno. Vieš, zatiaľ nie. Vypýtam sa. Ty sa nemusíš báť. Nesklamem ťa. To dúfam. Dúfam.